Dobrý deň, Ujo, vidím, že ste zakúsili jedlo v našej Narnii. Ako vám chutí toto jedlo v našej Narnii? Môžete popísať svoje pocity? Keďže v Narnii je zima, tak toto jedlo je teplé na počudovanie. Áno, to bolo špeciálne pripravené našimi špeciálnymi faunami, kuchármi. Faunami. Naši faunovia sú vlastne faunovia slúžia týmto pelikánom aj všetkým naokolo, hlavne najadom. Kto by nevedel, čo je najad, tak to je morská panna. No a jedlo je veľmi super, lebo vidíte tú slovenskú ryžu. Tak sa to volá, slovenská ryža. Potom je tu fazuľka. Toto tu je kuracie mäso, bravčové mäso. Potom je tu aj húbka, šampiňóny. A je tu aj fajná šťavička, ktorú nebudete asi vidieť, ale keď to tak kamerujete. Áno. To je úplne super. A dostávame k tomu aj... Dostávame k tomu takéto apenínky arašidové. Chutí to jak horálka, ale vôbec to nie je horálka. A potom ešte jablkovú vodu. Však mi to nepí. Fajná voda. No a to je tak všetko asi. Áno, ďakujeme za rozhovor. Vidím, že ste aktuálne dostali jedlo z našej Narnie. Môžete nám popísať, ako vám jedlo z našej Narnie chutí? Zaujímavo. V čom konkrétne zaujímalo to jedlo chutí? Môžete to nejako... Čo aktuálne prežívate, ako požívate toto jedlo? Takú úžasnú chuť. Je skoro ako sladkosti, ale je to dobrá chuť. Nie je to zlá chuť. Som veľmi rada, že som mohla jedlo na mne dostať. No, ďakujem za váš popis. No, bude zelený. Dobre, šípy sú hotové? Hej, šípy. Však hoci, ako to dávaj. Poď. Ja ešte som... Áno, tak sa to robí. Dobre, ešte, ďalej jedz. Dáme, nie? Poriadne výskok dámy. Klik, výskok. A čo mám? Tu, drep, klik, a skok, drep, klik, a skok, a ešte raz. Klik, poriadne klik, a skok, a skok. Ježišmário, toto dneška pôjde domov vykričený hlas. Tu 3-krát mal byť, kde si? Výskok, drep, klik, výskok. Doraz hlavu obí o zem. Dávaj! Poď, zase nepreháňaj, kde sme? Možno si myslíš, že si kráľ, ale ty zdachneš ako pes. Ne. Tak nech všetci na.
Miluj! No ešte selfie A si robí. vidíme Moniky vražedný pohľad, ktorý ťa zabije len tým, že sa na neho pozrieš. Taký šalený bajca, šalený. Počúvajte. Klasicky. Mince. Mince. A koľko? Aká hodnota mince? Teraz to bude pesnička. Dobre stačí, ak uhadnete názov pesničky. Dúfam, že to budete. Poďme na druhú stranu. Nadnia. To ja ti viem. Musíte to poznať. Nepoznám.